Dana Hlavatá, odstrkovaná opička. Opičia rodinka sa tešila, že sa jej čoskoro narodí 4. mláďa. 3 staršie už podrástli, nuž nečudo, že sa všetci nevedeli dočkať, ako bude nový člen rodiny vyzerať. Keď opičie bábätko prišlo na svet, obstúpili ho a pozorne si ho obzerali. Opička roztvorila veľké očká a zvedavo sa zahľadela na rodičov i súrodencov. Nejaká je čudná, utrúsil starý opičiak a zvraštil obrvy. Určite nepatrí do našej rodiny. Nepáči sa nám, usúdili mladé opičky a prstami ďobali do sestričky. My sa s ňou hrať nebudeme. Dáme ju preč, rozhodol starý opičiak a pozrel sa na mamu opicu. Tá len mlčky pokrútila hlavou a pohrozila mu prstom. Opičiak sa zahanbil a už nepovedal ani slovo. Mladé opice vyliezli na strom a z jeho koruny vyplazovali jazyk malinkej opičke a všeliako sa jej posmievali. Tá ničomu nerozumela. Nechápala, prečo sa voči nej správajú tak nepriateľsky. Okamžite zlezte, prikázala opiciam ich mama. Môžete sa hanbiť, takto sa posmievať svojej sestričke len preto, lebo má bielu srsť. Vyzerá, ako keby do vápna spadla. Čo ak to vôbec nie je opica, ale nejaké strašidlo? Kričali nezbedné opice, visiac dolu hlavami zo stromu. Malinká opička sa skovala v húštine a nesmelo odtiaľ vykúkala. Mama k nej podišla, vzala si ju do náručia a vyboskávala ju. Starého opičiaka to dojalo. Uvedomil si, že spravil chybu a ospravedlňujúco zaškriekal. Pohľadil opičku a potom zodvihol hlavu ku korune stromu, v ktorom sa bláznili staršie opičky. I hneď domov, zrúkol na ne. Opičky sa preľakli a od strachu zliezli dolu. Čakali, že dostanú výprask. No otec si ich vzal nabok a tak, aby ho nik nepočul, im dohovoril. Ak má vaša sestrička srsť inej farby, to ešte neznamená, že je horšia ako ostatní. Mali by ste sa k nej správať slušne a brať ju ako seberovnú. Opice sa zahanbili. Odvrhnutú sestričku vzali medzi seba, naučili ju loziť na stromy, skákať z konára na konár, spúšťať sa po lianách a všakovaké iné kúsky. Tolerujme tých, ktorí sú iní ako my. Nesprávajme sa k nim nepriateľsky, ani sa im neposmievajme. Pamätajme, že sme si všetci rovní.